Je pre mňa veľká čest byť pri príležitosti odhalenia pamätnej tabule práve Ladislavovi Novomestskému, ktorému sa dlhé roky venujem. A aj vďaka mnohým mladým historikom, ktorí nie sú zaťažení rôznymi predsudkami, sa ukazuje, aký význam mala davistická generácia, ktorej členmi boli aj Novomestský, ale aj Vladimír Klementis. Vplyv na moderné dejiny, počnúc teda konštruktívnou sociálnou kritikou v Prvej republike, prínos do sféry umeleckej literatúry a literárnej kritiky, a tiež participáciou na tzv. Trenčiansko-Teplickom kongrese slovenských spisovateľov, Slovensko-národnom povstaní, Košickom vládnom programe, ale aj povojnovom budovaní republiky až po boje za federalizáciu Československa. Novomestský mal perfektne načítanú tvorbu slovenskej, českej, ale aj zahraničnej literatúry. Poznal tak dobre Janka Krála, ktorému venoval zbierku Romboid, ako aj Romana Rolanda, Jacka Londona, Petőfiho, Tolstého, Puškina, Karla Hinkamáchu, Šaldu, či filozofov, veľkých filozofov Hegla, Bakunina, Gercena a samozrejme jeho vlastného predchodcu, nakoľko pôsobil ako poverejník pre školstvo a osvetu, Jána Amosa Komenského. Je skutočne málo osobností slovenských dejín s takým všestranným prehľadom na poli filozofie, kultúry a literatúry. Veď bol to práve predseda Matice slovenskej, poverník pre školstvo a osvetu a súčasne predseda Zväzu slovenských spisovateľov Novomestský, ktorý v povojnovom období presadzoval Štúrovú misiu. Štúrovú misiu zdieľať národ. Novomestský naplnil to, čo štúrovci začali na pôde ľudovýchovy osvetovej činnosti a snahy kultivácie slovenského národa tým, že po boku Ondreja Pavlíka, ktorý sa taktiež zúčastnil otvorenia teda školy, prakticky odstránili negramotnosť, zaviedol jednotnú školu a založil celý rad inštitúcií ako Slovenská národná galéria, Slovenská filharmónia, Vysoká škola výtvarných umení, Vysoká škola muzických umení, ale aj množstvo škôl, knižníc a iných inštitúcií. O tomto sa bohužiaľ v hlavnom prúde nedočítate. Poďakovanie prišlo čoskoro za tieto zásluhy. Novomestského zničili podobne ako Klementisa, Okáliho, Horváta či Husáka pre mocenské záujmy vo vykonštruovaných procesoch ľudia ako Široký či Bacílek, ktorých zároveň cynicky nahradili na ich kreslách v 50. rokoch. Napriek žalárom, poníženiu, šikanovaniu od Novomestský neprestal veriť vo vyššiu ideu humanizmu a nikdy nepoprel svoje presvedčenie, nikdy neprevratil kabát. V 60. rokoch sa po krutom väzení vracia znovu na scénu, aby ešte posledný krát zažiaril po obnove Matice pri podpore umeleckej avantgardy, aby spísal vynikajúce texty o meru 8 rokoch, o slovenskej a českej literatúre, o filme, divadle, architektúre, aby výrazne zasiahol po boku práve Gustava Husáka do federalizácie Československa, čo započal už pri kreovaní prakticky Košického vládneho programu. Žiaľ, tragické udalosti roku 68 boli pre Novomestského ďalšou ranou, z ktorej sa už do svojej smrti nevedel spamätať. Zároveň však neprevrátil kabát a zostal stáť po boku svojho kamaráta a spoluväzňa. Na stoličke predsedu Matice slovenskej ho následne nahradil ďalší velikán slovenskej literatúry, eseista Vladimír Mináč, ktorý sa k Novomestskému hrdo hlásil, rovnako ako aj budúci minister kultúry, taktiež vynikajúci básnik Miroslav Válek, ktorý v jeho misii skultúrňovania slovenského národa výrazne pokročil. Každá z týchto osobností mala samozrejme svoje chyby a nedostatky, to nepopieram. Často je tiež podľahli nekritickému ideologickému náhľadu na svet. To však ale neznamená, že by sme ich mali zaznávať, práve naopak, z chyb by sme sa mali poučiť a z toho dobrého, tých pozitív sa teda inšpirovať. Najmä z toho, čo preurobili pre slovenský národ a slovenskú kultúru. Treba tiež povedať, že Novomestský nebol žiadny protičeský šovinista, čo je ďalší mýtus, ktorý sa šíri. Veď napokon práve česká literatúra ho inšpirovala a v súlade s ideami Šaldu požadoval rovnoprávnosť tak, ako požadovali ostročie skôr štúrovci v mnohonárodnostnom Uhorsku. Pred 9 rokmi sme mu pri príležitosti 110. výročia narodenia usporiadali konferenciu a budúci rok pri príležitosti 120. ročnice iniciujeme odhalenie pamätného kolesa na Záhoradskej stene slávy, nakoľko, ako viete, z Osenice, vydanie knihy a usporiadanie ďalšej konferencie. V tom istom roku má tiež 120. výročie narodenie aj novomestského kamarát, diplomat, politik a spisovateľ Ivan Horvát. Verím, že si tieto dve osobnosti Senice, ktoré obe vyšli z evangelických a národoveckých kruhov, budúci rok dôstojne pripomenieme aj na pôde Matice slovenskej. Novomestský po krutých 50. rokoch svojej vlastnej činnosti povedal nasledujúce slova. Neviem, či som to robil dobre alebo zle. Jednoducho robil som to, čo som pokladal za správne ako básnik a ako človek.
Ľutujem, že mojim nástupcom pripadla potom nevďačná úloha dokončiť a uskutočniť proces, ktorého nedlho poznačil postoj celej pofebruárovej generácie k nášmu zriadeniu. Čo mi je ľúto, veď mi úprimne a naozaj. Ako politický funkcionár máš určité možnosti a tie treba využiť, aj keď sú okolnosti nepriaznivé. Ja osobne som prehral, no zostáva povinnosť zaujímať sa o veci národa sveta, hoci je básne, koniec citácie. Táto až neprimeraná silná sebakritika je pre Novomestského príznačná. Dnes už však môžeme hrdo povedať, že Novomestský nezlyhal. Zlyhali práve tí, ktorí ho súdili a tí, ktorí ho v honbe za karierizmom ničili. Ničili jeho dielo, jeho osobnosť, ale dejinne si myslím, že obstál. Novomestského vízia bola slovenská, československá, slovanská, ale aj humanistická. Žiaľ, mantinely doby a malosť niektorých ľudí mu nedovolili tieto ideály naplno realizovať. Pre Novomestského bola pluralita a sloboda umeleckej tvorby mimoriadne dôležitou. Bol v tomto kontexte mimoriadne kritický voči všetkým nedostatkom doby, ktorú žil. A verím, že by voči cenzure a glajšlachtovaniu v umení bol kritický aj dnes. Podľa predsedu Matice slovenskej, vláda Mináča, iba málo kto porozumel národným dejinám tak, ako práve Novomestský. Mináč píše, že presiehal nielen slovenský, ale aj československý kontext nie rečami a prázdnym gestom, ale vlastnou riskantnou skúsenosťou a politickou praxou. No a keďže si pripomíname Novomestského zásluhy práve na poli školstva, na záver ešte Novomestského odkaz na Štúra, jeho citát. Neporozumeli ste azda storočnej slovenčine Štúrovej? Táto najjasnejšia hlava hovorí v podstate toto. Najlepšie sa zdiera a vykoristuje ľud, nevedomý a zaostalý. To platí prakticky dodnes. A práve vzdelanosť a školstvo je to, čo Slováci potrebujú na to, aby sa dokázali kultúrne, politicky a občiansky emancipovať. Novomestský to pochopil. Iba vzdelaní občania môžu tvoriť hrdý, sebestačný a morálne vyspelý národ. Výsledky Novomestského práce v tejto misii sú v podobe stoviek postavených škôl, kultúrnych inštitúcií, ale aj dostavaných škôl, v prípade teda vašej konkrétne pôvodne mešťanskej školy v Lehote, ktorá prešla rôznymi fázami od rímskokatolíckej strednej až po základnú. Takže som veľmi rád, že môžem byť pri tomto akte a ďakujem vám, srdečne ďakujem za pozvanie a všetko dobré vám prajem.